Záchranári dnes v Banskej Bystrici zabránili explózii unikajúceho plynu na stavbe. Predtým ešte evakuovali študentov blízkej strednej školy. Banskobystričanov dnes ráno vystrašila správa o unikajúcom plyne na mieste za mnou. Hasiči preto museli evakuovať vyše 500 žiakov z blízkej strednej školy. Na stavbe totiž prasklo plynové potrubie. Bolo vlastne vidieť miesto úniku s tým, že došlo k plynovej fontáne a bolo presne lokalizované miesto. Policajti okamžite zabezpečili okolie stavby, no a spolu s hasičmi zabránili tragédii na poslednú chvíľu. V prípade nezasiahnutia mohlo dôjsť k úniku, vplyvom úniku k výbuchu alebo požiaru. Príslušníci mestskej polícii v plnom nasadení sa zúčastnili evakuácie. Študenti opustili triedy v priebehu pár minút, nestihli si zobrať žiadne veci. No tak policajti, my sme boli na okne a začali kričať nám, tak sme okamžite išli von preč. Akurát sme boli v dielni, robili sme, pilníkovali a potom nám povedal pán majster, že máme akože výjsť. Únik plynu sa podarilo zastaviť asi po hodine. Prípad vyšetruje aj polícia ako všeobecné ohrozenie. Martina Kašiarová, televízia Markíza. 39